It's raining. It's raining. Yeah, And nefunguje nám motor. And our motor is not working. A prší stále viac a viac. There is. I'm wet. Okay, that's what she said. That's what. Okay, takže pozrieme sa na to, jak to vidia títo ďalší ľudia tuto vzadu. A stále nemáme motor nahodený. Nechajme sa do džungly. Sedím po mokrom a Vakácia chuj. Silníky ruša. Siedzimy na środku rzeki. Jest zajebiście, super jest. Toto je to. Toto je proste najväčší top. Ej, ale przynajmniej rzeczy mamy suche. No máme no. Takže ešte, že sme si to takto pekne vybrali a ešte, že som povedala pred chvíľkou, že sa nám pekne vydarilo počasie. For now it's funny, we will see within an hour. Yes.